Drahí hostia, vitajte v srdci Demenovskej doliny na hudobno-zábavnom podujatí Soaré Bohemská dišputa. Dnes večer sa budeme zabávať a v neposlednom rade bohemsky dišputovať. V žiadnom prípade si nevypínajte mobilné telefóny a nezabudnite nás označovať. Zvuk svetových hitov odznie od hudobného zoskupenia skupiny Soaré pod vedením Vaška Matejovského. Gastronomický zážitok v podobe špeciálneho menu pripravil bohém, hostiteľ a stály dišputér Richard Tomáš. Dnešným soáre vás prevedie šarmantná moderátorka Diana Tuhá. Záznam je dostupný na sociálnych sieťach Koliba 3 studničky. Pohodlne sa usadte, začíname. Večer. Ja som veľmi rada, že vás môžem privítať aj spolu s Richardom na prvej epizóde Bohemskej dišputy, kde sa zišlo množstvo úžasných ľudí, ako môžeme vidieť. A budeme mať úžasných hostí. Ja som Diana, toto je Richard, ktorého evidentne poznáte podľa potlesku. Toto je kapela Soaré, ktorá nás bude sprevádzať celým večerom. Ja by som sa, Richard, chcela opýtať, čo ťa viedlo k tomu, aby si zorganizoval takéto podujatie? Tak boli to dlhodobé skúsenosti. Máme tu mnohých hostí, ktorí k nám chodili už aj predtým a skúšali sme rôzne formáty a nejak sme to po tých rokoch nejak to prirodzene vyústilo v to, že chceme sa rozprávať, chceme dobre jesť a chceme počúvať dobrú hudbu. Rozprávať sa chceme s tými správnymi ľuďmi, to sa nám, hádam, dnes podarilo. Hudbu máme výbornú a jedlo, tak uvidíme, hádam, to teda ocenia naši hostia. Čiže dnes nás čaká trojchodové menu, ktoré bude inšpirované aj v budúcich častiach našimi hostiami. Dnes to bude granatírsky pochod, ktorý si vybral Peter Lipa. Ostali sme vo vojenskej tematike, tým, že teda granatír vznikol ako reakcia na to, že údajne Maria Terezia, keď nemala čím krmiť vojakov, tak cestoviny a zemiaky boli najlacnejšia surovina, tak vznikol granatírsky pochod, tak my sme ho troška samozrejme upgradeli. Polievka bude vojenská. Vojenská polievka podľa Terezie Vansovej, ktorá je ako jedna z najstarších kuchariek na Slovensku, teda napísala najstaršiu kuchárku. A pán Kraus si vybral jablkový koláč, čiže bude dneska sa to dnes v duchu takom tom. A však to všetko uvidíte a ochutnáte. Výborne. Ja by som chcela predstaviť aj kapelu Soaré a Vaška. Vašku, řekni mi, prosím ťa, akú hudbu hráte, čo vás vedlo k tomu, aby ste boli v takomto jedinečnom zoskupení, lebo vidím, že naozaj máte rôzne nástroje, tuším, máme aj chýba, speváčka jedna, takže porozprávaj nám niečo o svojej kapele, aby si sa predstavil aj našim divákom. Áno, tak naša kapela vznikla pred 2 rokmi, v období covidu, keď sme mali také, dá sa povedať, voľno od svojich povinností a boli sme vždy obdivovatelia takej staršej muziky a snažíme sa oživovať veci od Ivana Krajíčka, ale aj od Františka Krištofa Veselého. Takže sú to také naše vzory, samozrejme aj pán Lipa, od ktorého hráme nejaké skladby. Takže veríme, že dnes vám sprevedieme týmto večerom spoločne so skvelými hostiami a že to bude fajn. No, my sa už nevieme dočkať. Áno, zaslúži si to samozrejme potlesk. Ja vás budem vyzývať asi celý večer k tomu, aby ste tlieskali, pretože máme to skvelých, nielen organizátora, ale máme to skvelých hudobných hostí. Ja by som vám ich teda predstavila. Samozrejme, poďme na to, lebo viem, že preto ste tu, okrem samozrejme toho, že budeme aj jesť. Takže, ideme na to? Richard, áno, povedz. Je čas. Dobre, máme tu držiteľa mnohých ocenení.
úspešného výtvarníka, autora nespočetného množstva slovenských textov, ktoré si jednoznačne všetci z vás spievajú, kamkoľvek idú, kdekoľvek sú, pretože z jeho pera vyšli naozaj jedinečné texty pre mnohé kapely ako IMT Smile, Katka Knechtová, Adam Ďurica. Privítajte prosím Vlada Krausa. Ďakujem. A taktiež by som chcela privítať speváka, skladateľa, organizátora hudobných podujatí, moderátora, dramaturga, hudobníka Petra Lipu. Ja som dnes raňajkoval svoje obvyklé raňajky, tie nie sú zaujímavé. Jedol som otruby. Neviem, či to poznáte. Z mojich mladých čias som si to pamätal ako potravu pre svine. To sa dávalo, ošípaným sa to dávalo otruby. A teraz som skončil ja tak, že jem už asi 20 rokov každé ráno otruby, keď som doma. Keď nie, keď som na cestách, tak sa mi nedarí. No, čiže to boli raňajky. Potom som mal obed, som mal mrkvu na obed. Ale tá mrkva bola trošku špeciálne upravená. Zuzka, tu je so mnou, tak to Zuzka robila. Tá mrkva sa namáča do sojovej omáčky, dlhšie. Kopu nastruhaného cesnaku sa do toho dá, to sa dosť dlhšie robí. A potom sa to len jemne na oleji, trošku sa to tak trošku osmahne. To je také typické slovenské slovo, však osmahnuť. Vládko, vy? No, ja v podstate nemal som až takú pestú stravu ako Peter. Ja som mal normálne, keď si spomínam, čo sme to mali. Chlieb s maslom a s vajcom. Takže to bolo také raňajky obyčajné. A na obed, čo to bolo? Cestnaková polievka. Už to vyprchalo, takže už nemusíte sa tak bať. A cestoviny s nejakým lososom. A čo hudba? Lebo tak vy hudba, sa vedeme, že to je hudba aktívne. Tak počúvali sme niečo v aute, myslím, že nejaké rádio, nejaká symfónia tam išla. Ok, čiže také. Nie vlastné texty. Ale trošku aj jazz nejaký tam bol, trošku jazz, tak. Ale nejak sme si to, my sme sa rozprávali, takže to bolo tak mimo. Peter píše k hudbe určite skôr ako ja. Ale to len vekom. Ale normálne ako každý človek vlastne vnímal som hudbu, páčila sa mi hudba, hlavne slovenská, česká. A to vnímam ako od detstva stále a možno aj tým som si vlastne tým, možno že aj preto som textár, ani neviem ako k tomu som došiel. Ale v podstate tak som si robil aj tie zahraničné pesničky, aby sme to mohli si so sestrami spievať. Tak ja som vlastne robil slovenské texty na nejaké ABBA, alebo ja neviem, Bee Gees a také pesničky, takže... A keď ste mali tieto zahraničné skladby, tak snažili ste sa... Ja kedysi dávno som počul od Petra Marcina, že vytvárali na slovenské texty na zahraničné pesničky do Uragánu tak, že ako sa im tam hodili nejaké slová, že bolo tam niečo nejak foneticky. Foneticky, áno. Že či ste to aj vy týmto spôsobom že keď riešili? Tam je napríklad slovo happy, tak nepriložím to šťastný, lebo to sa zle spieva, ale poviem, že slepý, hej. Aha, aby sa to trošku podobalo tak. Okay. Napríklad. Ten text v originále začína slovami Look at me. Uh-huh. A Lasica urobil text Look a sheep. Čiže že to sedelo. Možno, že to bolo ešte lepšie ako ten originál. Ako... No, pre Slovákov určite. Look a sheep. Rád by som mal ako amor. Look a sheep. Ktorý stačí len k lícu pritisnúť a podotýkam, že šíp letí. Kto ťa viedol vlastne k tomu nejakému hudobnému smerovaniu? Nikto. Sám som sa viedol. Sám od seba? Ja som bol vždy náruživý poslucháč. Uh-huh. Ja mám rád hudbu a počúvam hudbu a to považujem zo všetkého za najdôležitejšie, aby ľudia... To už je jedno, či sú to diváci alebo muzikanti, aby počúvali hudbu. Áno. A ja som stále počúval hudbu a tá ma tak
to mi tak učarovalo, že som sa teda nakoniec aj začal venovať tej hudbe, teda, že som v sebe objavil nejaké vlohy, ale ja ináč nemám žiadne hudobné vzdelanie, ja len počúvam, ja len mám rád hudbu, to je veľmi dôležité a stále to platí aj dnes, že počúvam, snažím sa počúvať nové, aj staré, čo som ešte nestihol vtedy, tak to teraz dobieham, ale počúvam aj nových muzikantov a to je veľmi dôležité pre mňa. Asi si dovtrúfne povedať žijúce legendy akože hudby na Slovensku. A že či existoval nejaký zlom, keď ste si prvýkrát uvedomili, že ste urobili hit? Lebo tých hitov máte za sebou mnoho a asi ste nám každému vlezli do spálne, do kuchyne. Asi tu nikto nie je, kto by nepočul od vás nejakú pieseň. Väčšinou sú hity také, čo človek to nejak by the way napíše proste hneď a zrazu to má nejaký úspech a sám som z toho prekvapený a nejaké, zrazu nejaká scéna ešte dokonca príde, čo som vôbec netušil. A teda keď spomínaš tie dávnejšie časy, možno pred 20 rokmi, ja by som sa možno vrátila ešte do takých tých 60-tých. Ja viem, ešte staršie viem. Povedz, na to sme tu. No čak, keď si pozrieš, kedy som sa narodil, tak ja si kadečo pamätám, no. Áno, tak poďme teda do tých 60-tých rokov možno, keď si začínal. Ja som sa dozvedela teda, že študoval si na viacerých školách, aby si bol v zásade tak väčšine mladý, aby si nemusel na vojnu. A práve v 60-tých rokoch na jednej z tých škôl vznikla tvoja prvá kapela Struny. Áno. Ako ste sa k tomuto dopracovali, keď ty si bol v zásade poslucháč, nebol si možno nejakým spôsobom hudobník a ako prišlo k tomu, že ste sa dali dokopy chalani a začali ste hrať? Jednoduché. Na stavebnej fakulte vtedy študovalo v jednom ročníku 800 ľudí. Pozor, len v prvom. V druhom už len 400, samozrejme. Takže masovo, tam sa vtedy komunizmus potreboval veľa stavebných inžinierov, tak prijal veľa ľudí, tá matematika vyradila mnohých a tak ďalej. A v druhom ročníku vysvetlo, že tam fungovalo v podstate v jednom ročníku aspoň 5-6 kapiel všelijakých. Všetky štýly a všetky žánre, tam bolo veľa muzikantov. Čiže aj tá moja skupina Struny, všetci sme boli stavební inžinieri, budúci. Takže žiadne hudobné vzdelanie, len taký. No tak dali sme dokopy kapelu, každý poznal tie pesničky, ktoré boli obľúbené. Ja som už vtedy vedel hrať na gitare, spieval som, tak mňa si zavolali ako speváka. Uh-huh. A gitaristu, hral som takzvanú druhú gitaru. To sme boli vtedy, na tom začiatku sme sa chceli podobať na skupinu Shadows. A ja som sa síce nemohol podobať na ňo, ale spieval som ako Cliff Richard. Uh-huh. Lebo to bol náš taký vzor. Od neho sme najviac pesničiek. A samozrejme, že po anglicky som nevedel tiež, ale za to foneticky som mohol spievať, vieš? Takže to bola hatlanina a to sme spievali, čo prišlo pod jazyk. Môj vtedajší, no, môžem si to dovoliť povedať, dvorný textár, pán Lasica nebol veľmi pracovitý človek, on tak robil, návalovo pracoval, potom sa naraz sa rozpísal a poslal mi 15 textov, ale ja som potreboval aj medzi tým niečo, tak som oslovoval ďalších a Vlado bol jeden z tých, ktorí sa mi páčili ho texty, že som ho oslovil a niečo som od neho chcel, nejaké texty, ale ja robím naopak tak, jak toto vznikalo, že to robil na hudbu, tak ja robím osobitne, ja chcem najprv text. Áno. A ja ten text zhudobňujem, čo je možno pre textára trošku taký väčší komfort, že áno, si napíše, čo chce a ja nech sa s tým trápim. Nie, naopak, že ja napíšem nejakú melódiu a on nech sa s tým trápi. No. No lebo to je presne tak, ako keby si chcel niečo povedať a už vieš, akým tónom to povieš, že napríklad poviem niečo a poviem to takto, že na. A teraz hľadám slova k tomu, že a čo vlastne chcem povedať. Hej? Takže vlastne podľa mňa by to malo byť takto ako bežne u nás, aspoň nie že u nás, ale všade, že najprv ten text, že čo chcem povedať a potom, že ako to poviem, to už urobí hudba. Peter, ty si urobil veľa piesní a vy okolo 600-700 textov. No viac, Peter, akože vyšlo nejakých. Ty sa asi spoznáš, keď ťa niekto počúva, že vieš, že si to ty, koľko, ale... Koľko 600-700 textov máš? Ako čo vyšlo? Čo vyšli? Bože. No, takže ty, keď počuješ v rádiu, asi vieš, že si to ty, ale môže sa pri 700 textoch stať, že hrá pieseň a vy neviete, že ste to písal vy? Veľakrát sa stane, samozrejme, ale tu vedľa sedí môj mozog druhý, takže ona mi to hneď pripomenie, že počúvam niečo, to je dobre celkom, tak kde v aute, to je dobre celkom, a potom mi povie, však to si ty písal. Už si nepamätám, že presne kedy, ani tak, ale...
To je dôležité to, čo si povedal, to je takzvané, ja tomu hovorím, rozpoznateľnosť. To je podľa mňa pre všetkých umelcov, a to už jedno, čo robia, aké majú výstupy, ten fakt tej rozpoznateľnosti je veľmi dôležitý. To je jedno, či niekto maluje obrazy, alebo píše knižky, alebo píše básne, alebo, ja neviem, nech robí hocičo, akýkoľvek druh umenia, ale ideálne, keď sa dostane do situácie, že je rozpoznateľný. Že to okolie, potenciálni diváci, alebo ľudia nejakí, vedia, aha, že to je on. Tak to je podľa mňa vrchol, ktorý človek môže ako umelec dosiahnuť. Taký ten rukopis. Hej, že je to on, no. Taký je umelec, je napríklad Sting, taký umelec. Stinga nevieme zaradiť, aká to je hudba, čo to je, ale on je Sting. A to je fantastické, keď sa dostane do takej polohy. Neviem, ako to je s textármi, samozrejme. To musia druhý posúdiť, ja sám seba neviem posúdiť, ani iných textárov. Ale chcel som povedať, že za tým existuje rozum a rozumom chcem nazvať človeka, ktorý je skladateľ. A ten skladateľ, podľa mňa, teraz hovorím ten hudobný skladateľ, nie ten textár, ale o textoch ja mám veľmi vysokú mienku. Podľa mňa dobrý text je väčšia polovica dobrej pesničky. Mm-hmm. Keď je pesnička dobrá, tak ten text má podľa mňa oveľa dôležitejšiu úlohu v tom, ako hudba. Hudobná zložka. Ale to je vedľajšie. Teraz som chcel povedať to, že ten hudobník vie poskladať veci, vie urobiť veci tak, že ostanú bez textu. Teraz nemusíme hovoriť o textoch, teraz hovoríme len o hudbe samotnej. Ostanú večné. Že tá hodnota ich je taká, že to je nad tým. Preto hovorím, že ten skladateľ je najvyššia priečka v celej hierarchii hudby. Ten, čo to nakoniec sadne a vie to napísať a vie to eventuálne aj nahrať alebo vyprodukovať tak, že urobí z toho ten výsledný produkt. Že teraz prichádza taký obrovský fenomén, ktorý môže zmeniť túto situáciu dramaticky, a to je umelá inteligencia. Že či máte nejakú prognozu, že čo sa bude diať, pretože... Tam niečo máte písané. A toto vzniklo ešte, keď to nebolo tak populárne, aha, keď Elon Musk povedal, teda, že nás všetkých umelá inteligencia dostane, tak my sme tu pri jednej z mnohých nočných dišput, ešte nenahrávaných. Vlastne vtedy sa zasekli a povedali si, že tak túto na kolíbe určite nie, že my stále budeme akože analogoví. Ale ste sa bránili. Bránili sme sa, že teraz tá rýchlosť je tak obrovská, že to tu hrozí. No my sme minule hrozí. S Katkou Knechtovou rozprávali práve o tom, mi hovorila, že za chvíľu už nebudeš mať robotu, lebo už budú texty písať, bude písať teda umelá inteligencia. Vlastne posledný album jej robil obal inteligencia, teda umelá inteligencia jej robila s tým fialovým klobúkom, či čo tam je. Tak uvidíme, jak to bude, ale ja si myslím, že tá umelá inteligencia nikdy nevycíti to, čo človek. Akože, podľa mňa, teraz je to ešte strašné, ja som si len tak zo srandy dal, že urob mi text na tému, ja neviem, Soare alebo také niečo, tak to bolo strašné, hej, to bolo, akože som sa pobavil na tom celkom. Ale možno, že sa to časom nejak vyvinie a začne to celkom aj spevné texty robiť, ale myslím, že človeku sa to nevyrovná nejak, lebo aj, to je taká tenká hranica, hlavne pri humore napríklad. Neviem, čo je pre umelú inteligenciu smiešné a čo je vtipné, hej, to je ťažko povedať, ako, neviem si to predstaviť, ja nie som technický typ, ale podľa mňa asi to, myslím, že ešte budem mať robotu. Si vyberáte, komu píšete tie texty, alebo koho? Ja si to ani tak veľmi nevyberám, oni si vyberajú mňa, takže... Čiže vám vlastne môže napísať ktokoľvek a vy si povedete, áno, ja som ešte nikomu takto neponúkal vôbec. Ja reagujem len, keď ma niekto osloví. Aha. Čiže... Nerobím to týmto spôsobom, že ponuka je prvá, ale najprv je dopíra. Ale z tých oslovených akože záujemcov sa stane niekedy, že aj niečo odmietete? Alebo... Áno, sú, samozrejme sú niektoré skladby, ktoré ma nijak neoslovia a viem, že ani ten hlas nie je dobrý, ani tá hudba nie je dobrá. Tam potom je ťažko, aj z mojej strany ťažko niečo dobre napísať. To sa nedá. Uh-huh. A keď píšete tie texty, predpokladám, že máte aj nejaké, ktoré nepíšete vyslovene do hudby, ale tak povedzme si otvorene do šuflíka, ako sa vraví, tak podľa akého kľúča si vyberáte, že komu ten text pôjde, že tuto si poviete, že toto je pán Lipa, to má niekto oslovie, ja sa pozriem, stále poviem, že pozriem sa, možno niečo mám.
A už keď napríklad Peter by mal oslovil, tak viem, že asi čo by som Petrovi niečo... Samozrejme, inak napíšem Petrovi, ako inak napíšem 20-ročnej babe, hej. To je úplne dačo diametrálne, úplne odlišné, takže... Takže takto je to. No, že... Takže pre Petra je niečo v šuflíku? Môžeme čakať niečo? Možno, že sa nájde niečo. Ani nie v šuflíku, ale v počítači. Ja mám vo svojom počítači niečo už. Tak už to je pre mňa. Hej, takže väčšinou je to tak, ak proste keď sa netrafím, tak skúsim to potom niekedy, možno, že ma osloví niekto druhý a skúsim to takto. Že... Vlastne tieto texty majú jednu veľkú výhodu, že sa dajú posúvať. Rôzne. A už keď to vlastne, keď je to na hudbu, to sa už nedá posúvať. To je už proste je to raz dané tam a už sa to nedá inde použiť. A beriete to treba, nechcem povedať, že ako prácu, že takto to nejakým spôsobom škatulkovať, ale že viete si treba, ja neviem, že teraz mám 8 hodín, idem si tuto sadnúť, napíšem text, potom môžem sklopiť počítač alebo pero a všetko je v pohode. Dá sa to aj takto, ale väčšinou to nechávam tak, že keď sa mi práve chce a som dobre naladený na to. Mm-hmm. Ale musí mi to proste stále v hlave učať. A čo sa týka voľných textov, tak je to tak, že fakt tie impulzy prídu, ani neviem, ak pozerám film a je tam čo aj, dobré slovo, stačí jedno slovo a už si to viem predstaviť, ja tu by som vedel urobiť úplne text na to, hej, alebo nejaké slovné spojenie. Veľakrát sa tak stane, že fakt, alebo nejaký titulok v novinách, alebo proste... Alebo ľudia sa rozprávajú na stanici, aj to sa už stalo, že dobre to bolo, ako tá veta, ktorú povedal, ale už to úplne spracujem, že úplne po svojom vznikne. Konkrétne ma zaujíma text, ktorý som dlhšie spracovával, keď som to prvýkrát počul, až potom som zistil, že ste to vy, sú to cesty. Cesty druhej triedy. 560, 350 čísla, asi nepamätám, je to veľmi zaujímavé, že čím to bolo inšpirované. Čo bolo? Vlastne ja som mu to, lebo Ivan chcel, aby som to nejaké, že priateľstvo mi povedal, skús, dačo priateľstvo. Tak ja som mu hovoril, že priateľstvo, ale nefungovalo to vôbec. A potom som mu to poslal, on hovorí, dobre, že celkom dobre, ale nie je si celkom istý. A potom on tam spieval takou hatlaninou, on mi to posielal v takej hatlanine a on spieval, že I'm in the 60, 65. Povedal proste číslovku nejakú, anglickú a tak ma napadlo, že skúsim nejakú číslovku tam dať a nejak som vymyslel, že som nejak googlil a zrazu mi prišlo, že cesty druhej triedy sú označované 500 a tak ďalej. Tak vlastne som si našiel tie reálne cesty, ktoré fakt existujú na Slovensku a vlastne text bol potom už napísaný hneď. Tak je to nejaká navigácia, dostaneme sa podľa tej piesne. A to som ani nevedel, že to Ivan použije, lebo ja som si myslel, že ten prvý použije text, lebo na ten druhý vôbec nereagoval, absolútne. Ano. Ani ďakujem, nič hovorím, tak asi sa mu nepáči vôbec. Tak som čakal, že keď vyšla platňa, že tam to bude teda o tom priateľstve niečo, už si nepamätám, o čom to bolo. Presne, a zrazu to bolo tie cesty druhej triedy, tak to som bol aj potešený celkom, ale som toho nečakal vôbec. Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. Zrazu ide autom a čo, toto je môj text, nie? Takým spôsobom... To sa stalo, hej, a to viem presne, kde bolo, to sme išli do Polska vtedy a som to prvýkrát počul v aute, že to je asi tá, čo som robil teraz nedávno. A som čakal, že ktorý text tam bude. A aký je to pocit takto počuť svoje texty? Že musí to byť ale úžas, alebo aký to bol pocit to počuť prvýkrát možno? Prvýkrát bol akože dobrý pocit, tak už to teraz vôbec nevnímam, neviem. Mm-hmm. Že už to beriete takú rutinu? To nie, že rutinu, je to také, keby som sa mal z každého textu nejak vytešovať, tak sa len teším. Tak by som nič iné by som nerobil. Tak pri 700 textov je to problém. No. Ja som to skúsil zrátať, že keď som si to chcel vypúšťať, musím nejaké 2-3 dni byť zavretý, aby som to počúval. A to by som nemohol mať prestávku. No to asi, hej, je to tak, ako je toho dosť. Ale vlastne to, bavíme sa o tých, čo vyšli. Ale čo vyšli, ja mám napísané asi 3000 textov, takže to už ja už sám vôbec neviem. A niekedy fakt, že vyplávajú niektoré 20-ročné texty a skúsim to poslať niekomu a zrazu urobí z toho pesničku, takže už veľakrát sa stalo aj tak. Trošku je devalvácia textov,
lebo ten hip-hop samozrejme priniesol chlapcov, ktorí to myslí. Dobre, mm-hmm. To oni sú veľmi tvoriví ľudia a veľmi to vedia. Lenže pri takýchto množstve textov, pri takomto množstve slov, ktoré sú v jednom texte, je samozrejme vaty dosť veľa. On to musí vyplniť nejak. Tam to nemôže mať tieto podmienky alebo tie potreby, ktoré ja sledujem. Tam musí byť všetko možné, lebo on sám občas príde na nejakú, že razí ten klinec po hlavičke, ale kým sa tam dostane, tak tam musí mať veľa, veľa vaty, lebo je toho veľa tam. Ja neviem, čo si myslíš o hip-hop, o textároch hlavne, o chlapcoch. Tak oni si robia sami, tí interpreti si robia sami texty. Ale aké sú to texty? Nepočúvam veľmi, keď sa priznám, ale už som textoval, ale to bol taký umelecký rap. To jeden text bol na dve A4, takže bolo tam veľa toho, ako hovoríš, toho balastu, ktorý trebalo zaplniť, lebo vlastne to som robil na to, že on si to tak len hatlaninou repoval a ja som tam musel to nejak dodržať, takže nemám nejaký vzťah veľmi k tomu štýlu, ale ako akceptujem to, beriem to ako... Hej, ja som ich vo svojom vnútri už rehabilitoval dávno, zo začiatku tiež som mal tak, lebo niektoré témy a niektoré ciele, ktoré si oni dali, prečo to začali robiť, boli mi vzdialené, ale medzičasom som uznal, že ich hudobná kvalita je taká, že ich musíme akceptovať, lebo to sú tiež umelci, to sú ľudia, ktorí robia niečo, čo nevie hoci kto. To znamená, ak povieme, že je spevák, môže byť jeden z 500 ľudí je dobrý spevák, povedzme, tak takisto aj jeden z 500 tých reperov je dobrý. Mne sa práve nepáči to, že sú strašne egoistické tie texty. Stále hovoria o sebe, čo zažili, kde boli a čo sú oni a to sa mi je tak veľmi... Nie je mi to sympatické. Tak to skúsim si potom sám nejak urobiť. Že je dobrý ten text jednoducho. Stane sa, že... Lebo ja... Ako sám seba viem prekvapiť niekedy. To je výborné. Lebo ja tiež, keď počúvam svoje staré pesničky, čo som urobil, tak no... Toto nie je povečo. A táto je dobrá. Takže to viem ohodnotiť. Áno, časom sa to dá, ale keď to píšem... Nie, vtedy nie. A vôbec ten princíp, že napísať, čo sa nemá napísať, to je absurdné. To sa vôbec nedá. Jednoducho, to človek musí robiť prirodzene, samozrejme, a keď náhodou niečo vidia, to väčšinou nejde ten impuls. Tá pesnička väčšinou nie je podstatná. To vznikne z niektorej pesničky a nevieš, ako to, že sa to niekomu páči. A sú veci, tak ja nad tým musím rozmýšľať, to ty nemáš ten problém, ale ja rozmýšľam, že z čoho urobím videoklipku, ktorej pesničke a ktorú dám do nejakého rozhlasu, alebo do nejakých rozhlasov, že im to ponúknem, že to je môj nový single, aby to vysielali. A oni tak kývnú rukou a nič. Som úplne mimo. Čiže to je ťažké. To sa nedá. Určite sa nedá dopredu myslieť, že teraz urobím niečo, nedá sa. Treba robiť zodpovedne a dobre. A čo vyjde, to vyjde. Ale začala si dobrú tému, to je tá cover verzia. Mm-hmm. A to je pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé, keď človek nájde spôsob, ako vie niektorú etablovanú, známú myšlienku, údobnú, teda pesničku, že ju dokáže prerobiť, to je pre mňa veľmi vzácna situácia, veľmi si to vážim, mám to veľmi rád a dokonca si myslím, že vtedy z toho človeka, z toho, ktorý to nanovo prerobí, vyjde oveľa viac informácií, ako keby napísal niečo úplne nové. Mm-hmm. Lebo to nevieš zaradiť, nemáš súvislosti, ale keď poznáš tú pesničku a príde nejaký interpret, ktorý tú známú pesničku úplne ináč prerobí, tak vtedy vidím, čo ten človek, kde rozmýšľa. Ja ho viac viem, je pre mňa viac čitateľnejší naraz. Čiže to sa mi strašne páči a zase mám historický príklad. Historický príklad je pre mňa Joe Cocker, ktorý naspieval Beatlesovku With a Little Help from My Friends pred 60 rokmi už pomaly. A to urobil geniálnu vec. A takýchto vecí v histórii hudby je strašne veľa. To sú jazzoví hudobníci väčšinou, ktorí majú to svoje myslenie iné a dokážu zobrať známú pesničku a urobiť z nej niečo celkom iné. Sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah.
Presne to mesto, ktoré stále produkuje, podporuje a popularizuje všetky druhy mojej obľúbenej hudby. A to nie je len jazz, a nie je to len starý jazz, to je aj moderný, aj hip-hop, aj všetky príbuzné žánre, všetky spôsoby interpretácie, to všetko tam je, všetko to tam je, kvitne to tam. A ja som tam bol niekoľkokrát a vždy som mal pocit, že by som sa chcel tohoto procesu alebo tohoto života nejak zúčastniť. Nie je problém ísť hoci ktorej kapele, hoci ktorom podniku do nejakej, za nejakou kapelu a povedať, ja si chcem s vami zaspievať, to sa dá, ale to mi nestačilo, tak som sa vybral tam minulý rok, našiel som si človeka, ktorý súhlasil s tým, že bude môjim producentom, on našiel štúdio muzikantov, ja som mu poslal svoje pesničky, dal som ich po anglicky otextovať, aj Vladovú som musel dať otextovať po anglicky. Nahral som demáče s gitarou, veľmi jednoduché, to som im poslal. A dva dni som mal možnosť sedieť a nahrávať s ľuďmi, ktorí sú tamojší, ktorí sú z New Orleans. A ja som bol jedným z nich. A tie dva dni pre mňa boli veľkým, veľkým vzrušením a veľkým darom, že sa mi to mohlo stať. A veľkou satisfakciou, lebo celý život som počúval tú hudbu, ktorá vzniká tam, alebo niekde príbuzne. A vždy som rozmýšľal, že ako to oni robia, akí sú, ako to môže tam fungovať. A naraz som bol ja jeden z nich, že to bolo fantastické, no. A tam som... Štyri konie v rane, ťahajú ma zvane, pretože som minulý rok nezaplatil dane. Konec nášho okresu, o chvíľu ma kam si unesú. Štyri kone v rane, nikým nepozvané, a voba nimi štvormo pláva, súdne predvolanie. Ja som to už dávno navrhoval, že chlapcom treba nechať zahrať vždy jednu pesničku, keď je táto pozornosť taká, aká teraz, že ste ticho a počúvate to. Lebo ja to poznám zo svojej vlastnej muzikantskej histórie, že oni vždy niečo hovorili niekde a potom povedali, a tam my budeme jesť a vy zatiaľ hrajte. A to nie je dobre. Oni chcú, aby ste ich počúvali. Takže hrajte, teraz ich počúvajte. Áno. Aha, dobre. Tak poďme. Štyri konie v rane ťahajú ma zvane, pretože som minulý rok nezaplatil dane. Najvranejšie konec nášho okresu, o chvíľu ma kam si unesú. Štyri kone v rane, nikým nepozvané, a voma nimi štvormo pláva súdne predvolanie. Dostavte sa i hneď ako na koni, čaká na vás postih zákonný. Nerád platím dane, kde by som vzal na ne. Kone milé, majte prosím so mnou zľutovanie. Práve kvôli daniam ležím od vlani, ponorený pokr vo vani. A všetci pa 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 pa. Vrav
pravím odovzdane. Prestante ma zvane dať, to vám nepristane. Mali by ste radšej cválať po lúke, keby bola dáka po ruke. Kone moje vrané, dane neprizrané, vyniesli mi zo pár korú, čo vám kúpim za ne. Štyri kočky cukru, nové postroje, a či azda chcete oboje, nič nedajú na ne, na tie sluby plané, mlčanlivo popíjajú vodu z mojej vane. Štyri leskové hryvy a hnedé kopytá, o chvíľu je vaňa dopytá. A teraz pa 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 la la. To je ideálne, keď všetci spievajú. Stop. Teraz zahráme tú novú verziu. Oni ešte o tom nevedia. Vyhraj pokoj. No, tak, to, trak, tak, ako ty videl. Teraz vás naučím spievať tamto. Počúvajte. Pa, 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 gra, da. Tri, štyri. Pa, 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 gra, da. Dva, tri, štyri. Pa, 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 gra, da. Epo, pe, a ešte raz. Pa, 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 gra, da. Štyri kone vrané, ťahajú ma zvane, pretože som minulý rok nezaplatil dane. Najvranejšie konec nášho okresu, o chvíľu ma kam si unesú. Štyri kone vrané, nikým nepozvané, vo vani mi štvormo pláva súdne predvolanie. Dostavte sa i hneď ako na koni, čaká na vás postih zákonný. Nerád platím dane, kde by som vzal na ne. Kone milé, majte prosím so mnou zľutovanie. Práve kvôli daniam ležím od vlani, ponorený pokrk vo vani. A ideme všetci. Pa, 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 da, da. Dva, tri, pa, pa. Vy možno netušíte, ale toto je nové CDčko Petra Lipu, ktoré sa volá Nola. Je akože naozaj krásne, vyzerá až tak luxusne, by som povedala, naozaj umelecky. A nachádzajú sa tu skladby, je tu 5 skladeb, už ste o tom rozprávali, a 5 je naspievaných v slovenčine, 5 v angličtine a majú rôzne aranžmány. Ako ste dospeli vlastne k tomuto rozhodnutiu, že by ste, alebo že by ste chceli natočiť niečo takéto inovatívne, lebo nedieje sa to bežne? Je to o tých cover verziách stále, no. To znamená, je to o tom, že tvoriví hudobníci pristupujú tvorivo k hudobnému materiálu. Čiže keď dáme jednoduchý záznam, ktorý nemá žiadne charakteristické črty, nemá nič zvláštne, čo by bolo, povedzme, dôležité zachovať ešte a tak, a keď to dáme muzikantom len ako záznam notový, alebo ja som to nahral aj na gitare, tak keď to dám týmto muzikantom a keď to dám muzikantom, ktorí hrajú v tom hoteli tam vedľa, tak bude to hrať ináč. Áno.
No a toto som využil, tento moment, že som tú istú pesničku mohol nahrať s Američanmi tam a so Slovákmi tu. Čo je dôležité, tí Američania nepočuli moju produkciu slovenskú a tí Slováci nepočuli americkú produkciu. Čiže nemá žiadnu človek predstavu, jednoducho musí sám zo seba vydať nejakú vlastnú novú predstavu o tej hudbe. No a tým je to zaujímavé pre mňa. A ja som nikdy nemal nejaké koncepčné, a tak mal som niekedy také koncepčné albumy, že som nahral, čo viem, Beatles som nahral celých, alebo som nahral slovenské evergreeny a tak to som mal tiež, ale ináč väčšinou nahrávam tie pesničky tak po jednom a potom, keď ich je dosť, tak si poviem, že toto dáme už na jedno CDčko. No. Viete, ja žijem trochu v starých časoch, kedy bolo dostať sa do štúdia, nahrávať, to bolo niečo nemysliteľné. To, čo sa dnes deje, že máme štúdie, že každý z týchto chlapcov má doma vlastné štúdio určite. Že, lebo dnes je to jeden počítač a jeden mikrofón v podstate a môžete nahrávať. Čiže dnes to nie je problém, ale kedysi to bol problém dostať do štúdia. Pre mňa špeciálne ja som nahral svoju prvú platňu, keď som mal 40 rokov. 43 rokov, keď som mal. Čiže ja som nemal ten prístup. Tak ja ešte stále dobieham. Tak som sa tam cítil ako v siedmom nebi naraz, no jasné. No, bolo to úžasné pre mňa. Pokiaľ viem, ak si dobre pamätám, tak od Vladka sme chceli, aby nám niečo zahral zo svojej tvorby. Možno čo ešte sme nemali možnosť počuť, takže poďme na to. To určite nebudete počuť, lebo ja som ešte nehral pre takýmto publikom. Wow, ja... no tak pozrite, je to špeciálny večer, naozaj špeciálny večer. Máš problém, o tom nepochybujem. Máš problém, od nás za tebou poletuje. Máš problém, i nás by ti snáď bolo dobré. Máš problém, ktorý sa náhle zjavil. Máš problém, čo vošiel ti do hlavy. Máš problém, problém, čo sa do teba oprel. Radšej mi nehovor, že čo je vo veci, zo všetkých problémov vždy máš ten najväčší. Radšej mi nehovor, že čo je vo veci, zo všetkých problémov vždy máš ten najväčší. Máš problém, ktorý ťa strašne desí. Máš problém, musíš ho začať riešiť. Máš problém, určite sa mu musíš zoprieť. Máš problém, ktorý ti dušu páli. Máš problém, zdá sa, že nie je malý. Máš problém, pretože nemáš si čo obliec. Radšej mi nehovor, že čo je vo veci, zo všetkých problémov vždy máš ten najväčší. Radšej mi nehovor, že čo je vo veci, zo všetkých problémov vždy máš ten najväčší. Máš problém. Máš problém. Máš problém. Ja som si myslel, že budem nejaký výtvarník. Taký bol, nie že plány, ja som nemal žiadne plány. A tak som to nechal, aj vlastne študoval som výtvarné umenie a tak. A zrazu to vyšlo naopak nejak, že zrazu som to, čo som ani netušil, že niekedy budem. Vôbec ma to nenapadlo. Že by... A som nevedel, že také zamestnanie nejaké existuje. Mm-hmm. Že textár, vôbec som nevedel. A aký dobrý ešte? To neviem, to musíte posúdiť vy, neviem. My všetci podľa mňa tvrdíme, že ste výborný textár, pretože ďakujem. Naozaj máte na svojom konte extrémne množstvo hitov, ktoré sú fantastické, takže za vás hovorí vaša práca. To ste, áno, jeden z mala, ktorý môže fakt povedať, že hovorí za vás vaša práca, takže to je úžasné. Ja by som ale chcela vedieť, možno, že či vnímate aj nejakú konkurenciu na Slovensku? Je jasné, že ste tu vy, možno Filan a tak ďalej, ale možno aj z takých tých mladších textárov, či už vnímate nejaké mená, ktoré sa snažia písať pre interpretov alebo pre svojich kolegov? Tak samozrejme, počúvam aj nové veci, aby som mal nejaký prehľad a hlavne, aby som náhodou neurobil niečo, čo už niekto urobil. A
tak vnímam to tak, že vlastne každý textár už niečo podľa mňa urobil dobre a niečo horšie, ale vážim si všetkých, nie je nás veľa, možno na jednej ruke asi by som to tak spočítal, tí, ktorí sa živíme písaním textov na Slovensku. A každý má niečo dobré, niečo sa mi páči od Filana, niečo sa mi páči od Lasicu. Ťažko povedať, že by som niekoho viac vyzdvihol, neviem, ani som nemal nikdy nejaký vzor. A keby ste mohli napríklad poradiť mladým začínajúcim textárom, tak čo je taký ten, nechcem povedať kľúč k úspechu, lebo to je také klišé, ale ako byť dobrým textárom, ako netreba písať naozaj dobré snažiť, veci? Netreba sa veľmi snažiť. Iba tak, že čo mi napadne, tak vlastne, tu je kamera, tak fajne, čo napíšam. Keď sa človek snaží, niekedy to nedopadne dobre. Mm-hmm. Možno teraz je priestor pre nejaké tie divácké otázky. My to máme interne v našom scenári nazvané ako záľudné otázky od publika. Čiže čakáme niečo. Nech sa páči. Ja prichádzam, idem medzi vás, takže ak vám niekomu napadá akákoľvek otázka, budem tu medzi vami a pýtajte sa, je tu priestor. Odkiaľ prišlo vám otázku? Ja celý čas rozmýšľam, pán Kraus, na vás mám otázku, že či niekedy ste aj niečo napísali a potom ste to počuli a ste si povedali, že ty volal, ja som to vôbec takto nemyslel, že to bolo proste úplne inak vám to vyznelo s tou hudbou, keď to bolo potom poskladané. Ani nie, možno myslíte, že ten interpret to inak poňal, akože nepochopil, že čo som ja myslel a tak? Hej, proste vyšla iná atmosféra, iná emócia z toho vyšla. Stáva sa, že niekedy nie som veľmi nadšený, čo vymyslia niektorí naši muzikanti, lebo dneska na Slovensku máme 5 miliónov hudobných skladateľov, pomaly. Takže niekedy nie som ako celkom nadšený, ale zase sa stalo párkrát, že nebol som nadšený a tak som si potom nejak zvykol, že sa mi to začalo páčiť. Má niekto ďalšiu otázku? No nehovorte mi, že na takýchto lukratívnych hostí, áno? Pán Kraus, ste spomenuli, že všetko sa dá kúpiť v určitom kontexte. Mňa by zaujímalo, či ste to mysleli úplne vážne a či náhodou teda nenájdete niečo také, čo teda vám bolo buď darované, alebo zverené, alebo osudom nejako ste prišli ku tomu a čoho naozaj by ste neboli ochotní sa zažiť. Všetko sa dá kúpiť, ale nevšetko sa dá predať. Takže tam je ten problém. Niekto ďalší? Nemusíte sa hanbiť, je to tu utajená spoločnosť. Nikto sa to nikdy v živote nedozvie. Vážne. No. Máme tu ešte nejaké otázky? Pán Lipa je hudobník, ktorý nás už, čo sme podobného ročníka ako ja, sprevádza už od detstva. A mňa by zaujímalo, lebo už on naznačoval niečo v tom, čo všetko hovoril dnes. Ako on vníma, čo je vlastne poslaním umelca, hudobníka, alebo celkovo proste človeka, ktorý sa zaoberá umením. Prečo sme prišli na svet my, umelci? Neexistuje žiadne poslanie. Nemá žiadne. Každý jeden človek niečo robí. A keď som si ja zvolil, že budem spievať, tak ide o to, aby som spieval. To je celé. Nič viac ani nič menej. Odo mňa neočakáva nikto. Ja keď prestanem zajtra spievať, tak povedia, dobre, bude moja hudba, čo som nahral a život ide ďalej. Žiadne očakávanie nie som. Kým som tu a kým pracujem, tak ľudia očakávajú niečo nové. Ale ja to mám absolútne pod palcom. Oni vedia, že ja urobím niečo, čo ja budem chcieť. A oni to majú šancu akceptovať alebo neakceptovať. Čiže my nie sme politici napríklad, hej, od ktorých očakávajú niečo ich voliči, že budú robiť to, čo slúbili. Ja nikomu nič nesľúbim. Ja proste spievam, som za to vďačný. Neviem presne, či hore, alebo dole, alebo na boky, komu mám byť vďačný, ale pre mňa je to obrovské šťastie. Nikdy ma to nenapadlo, že by som mohol sa živiť spievaním. Je to podľa mňa úžasná vec. Ja som
to robím strašne rád, to je náplň aj zmysel môjho života, že môžem robiť s hudbou a že sa môžem o hudbu v celej tej šírke zaoberať, ale očakávania, ja sám som sebe pánom a ja sám môžem mať od seba očakávania, to je všetko. Okolie, nič, okolie je na to, aby počúvalo moju hudbu, to chcem, o to prosím, ale takisto sa môže stať, že nepočúvajú, že nič nie je, lebo vieš, málo kto si vypočuje celé CDčko dôkladne od A do Z. Ľudia počúvajú väčšinou jednu pesničku, aha, tu poznajú, takže to je dobre, ale to im zahrajú v rádiu, ale tých ľudí, ktorí si kúpia vstupenku a prídu na môj koncert a chcú počuť celý večer, čo ja tam robím, tých si strašne vážim. Tí už majú očakávanie, to už je vzťah. Tí chcú, ja im aj hovorím, že keď vás tu vidím, som vďačný, že ste prišli a už teraz vám hovorím, že budeme určite hrať čo najlepšie. Aj to robím. Každý večer, keď môžem predstúpiť pred publikom, tak spievam na plný plyn a chcem odviesť čo najviac a chcem zahrať čo najviac a chcem urobiť tým ľuďom radosť. No. A to už je, tam už vzniká očakávanie, ale ináč život ide v svojich kolajách. Ja som sa tak čupla, aby som nezavádzala vo výhľade. Máme ďalšie otázky? Premysleli ste si? Ja to z vás cítim tam vzadu. No. Dobre, vy ste rozprávali, alebo ty si rozprával teraz o tom, že keď si na pódiu, tak ideš na ten plný plyn, tak ja si myslím, že nedáme si nejakú ďalšiu pesničku? No, môžeme si dať nejakú. Dáme, chlapci zo Soare. Ja si myslím, že teraz je čas, aby vám Peter Lipa opäť zaspieval. Keď idú maturantky mestom, cítim jemnú vôňu omamnú. Potreboval by som na počkanie aspoň o pár rokov omladnúť. A vždy, keď idú maturantky mestom, neviem od nich oči odtrhnúť. Mám sto chutí nadväzovať známosť, hoci iba celkom povrchnú. A dospelé vety dospelých detí už nie sú sveté, tak ako predtým. Posledný zošit zakotil v koši holý život. Zbytočne prosí. Vždy, keď idú maturantky mestom, cítim jemnú vôňu omamnú. Potreboval by som na počkanie aspoň o pár rokov omladnú. Vždy, keď idú maturantky mestom, s nádejou sa stále otáčam. Možno sa mi niekedy podarí odhryznúť si z toho koláča. A dospelé vety dospelých detí už nie sú sveté, tak ako predtým. Posledný zošit zakotvil v koši holý život. Zbytočne prosí. A teraz všetci spolu. Vždy, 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 ešte štyri. Tak, ďakujem. Ma
Ka ten pokrku zonu da dede pada na BDP. Dospele vety dospelých detí už nie sú sveté, tak ako predtým. Posledný zošit zakotil v koši, holý život, zbytočne prosí. Ďakujem veľmi pekne. Viete ešte niečo zahrať? Viete ešte niečo z mojich? Nie, neviete nič. Len jednu ste. Dobre, nevadí. V poriadku. Ja len to chcem povedať, že aj pre mňa je dobré, keď mám koncert, takže si sa zavriem do šatne pred koncertom, radšej s nikým nehovorím veľmi, rozospievam sa a prídem, tak povedal by som, hlasovo pripravený, aby som mohol odviesť dobrý koncert. Ale keď takto dlho v takom hluku už rozprávam a toľko rozprávam, tak ja to už potom cítim aj na hlasivkách. To zistíte, keď budete starší, dobre? Kedysi som nemal s tým problém, kedysi som veľa dokázal dlho spievať a dosť náročné to bolo. Keď som mal 33 rokov, vtedy som začal navštevovať jedného pána, ktorý sa volal, bol sám saxofonista a volal sa Tugendlieb, bol školený spevák operný a u neho som sa trochu naučil niečo o hlasivkách a o technike, že vlastne ako to funguje, ten hlas ľudský. Tak to mi veľmi pomohlo a odvtedy sa stále tej jeho teórie držím, no. Tá je založená na spolupráci dvoch takých registrov hlasových. To je tzv. Hlavový tón, falzet, a prsný, teda plný hlas. No a keď tieto dve, keď to, tieto dva registre spolu fungujú, tak vtedy je ten hlas v poriadku. Ale život je ťažký. Akože spievať nie je jednoduché. Ja nemám rád ľudí, ktorí spievajú a ktorí, že toto ja nemôžem alebo tamto nemôžem, a tak to je zlé, samozrejme. Spevák je taký istý človek ako všetci ostatní a má žiť takisto ako všetci ostatní. Aj pivo nech si dá a keď si nech fajčí, to je jeho vec. Ale časom človek zistí, že ten sval, lebo to je sval, taký istý ako biceps, je potrebné udržiavať v takej kondícii, aby vydal na pretekoch, a preteky z toho u mňa koncert, aby tam vydal tú silu alebo ten výkon, ktorý od neho vyžadujem. No takže na to treba dbať trošku. Je v tom aj nejaká iná robota ešte, nie len tak, že spievať si. Trošku treba myslieť na to. To len tak na okraj vám hovorím. Ja si myslím, že Peter aj Vlado nám dnes dali množstvo inšpiratívnych a jedinečných myšlienok. Nebudeme ťa už teda ďalej trápiť dnes. My veľmi pekne ďakujeme, že ste boli obaja súčasťou dnešného a nášho vlastne prvého večera Soare Bohemská dišputa. My ešte pre vás máme taký veľmi maličký, decentný darček. Áno. To keď ráno budete zdravé, asi prosvičovať, tak je tu audiogram s našimi skladbami, 4 kone z 0, takže tento graf je originál z tej vašej piesne. Wow. A takto je to úžasný, tak zase ste úžasný. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme. Samozrejme kapele Soare, že to nás doprevádzala. Ďakujeme Vadovi Krausovi, že prijal naše pozvanie. A ďakujem Peter, že ste nás podporili, že ste prišli na tento úžasný večer. Ďakujem. Samozrejme, nekončíme, pokračujeme dezertom. Aby som pripomenul, dezert vybral Vlado Kraus, pán Kraus. Áno, áno. Bolo to veľmi komplikované z neho dostať nejaké jedlo. Povedal, že mám všetko rád. Tak sme sa dostali k jablčnému koláču. To vybrali sme zase recept Terezie Vansovej, čiže to bude veľmi jednoduchá kuchyňa, ale 100 rokov stála, osvedčená, dobrá. Troška sme ho upgradeli. Takže dojde jablkový koláč a potom vystúpenie kapely Soare, ktorá vám určite zahrá ešte ďalšie krásne piesne. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem po nám potešením. Aj vám ďakujeme, že ste prišli a podporili našu pilotný diel. A vidíme sa o mesiac 26. januára na ďalšom pokračovaní. A host bude
To vám povieme neskôr. Daj mi mikrofón, ale vlastne ide aj môj. Ale pozor, práve som sa cez prestávku dozvedel, že vidíme sa ešte, kedy to bude? Ktorého júla? Posledný víkend v júli bude Mikuláši jazzový festival a budem tam spievať. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme našim hosťom a užite si ešte koláč. A potom samozrejme vystúpenie kapely Soare. Takže ďakujeme. Pekný večer. Teraz by sme si dali takú trošku zmes skladieb. Zahráme vám skladbu od kapely Polemik, Ako to prežijem, v takej kombinácii s jedným jazzovým štandardom Autumn Leaves. Takže príjemné počúvanie. Len pre ten dvojzmyselný smiech, pre jasný plámen zápale, pre náruživosť letných rán, svoj plán odkladám. Len pre ten úsmev pácham hre, škriabem sa po vrcholkoch strech, pre večer plný dobrých správ, svoj plán odkladám. Náhodou prichytený, ako pri prvej cigarete, pod váhou dôkazov chystám. Plán, ako prežijem, plán, ako zmeniť cene, plán, ako prežijem bez strát. Plán, ako prežijem, plán, ako prežijem, plán, ako zmeniť cene, plán, ako prežijem bez strát. Len pre ten zvodný pohľad dá čokoľvek, čo pri sebe má, pre zimom riavky po kvapkách svoj plán odkladám. Len pre tú vôňu v perinách, pre účasť na súkromných hrách, pre mokrú značku na šatách svoj plán odkladám. Náhodou prichytený, ako pri prvej cigarete, pod váhou dôkazov chystám. Plán, ako prežijem, plán, ako zmeniť deň, plán, ako prežijem bez strát. Plán, ako prežijem, plán, ako prežijem, plán, ako zmeniť deň, plán, ako prežijem bez prichytený, ako pri prvej cigarete, pod váhou dôkazov chystám. Plán, ako prežijem, plán, ako zmeniť deň, plán, ako prežijem bez strát. Plán, ako prežijem, plán, ako prežijem, plán, ako zmeniť deň, plán, ako prežijem.
Ďakujeme. Ďakujeme, ďakujeme. Ste veľmi milé publikum. Ďakujeme pekne. Opäť by sme prešli na tematiku trošku rokov skorších a zahráme si opäť skladbu od Františka Krištofa Veselého. Ja som optimista. Človek má na svete rôzne výhody a šťastné náhody. Len keby ich vedel dobre využiť, šťastne by mohol žiť. Môj známy tiež vďaka šťastnej náhode miesto má v obchode. A včera si dal do novín inzerát, že predá doktorát. Ja som optimista, je to dosa istá, že ten svet zle nevyzerá, keď človek na ne nepozerá. Ja som optimista, je to pravda istá, že sa tomu dobre vodí, kto sa nenarodí. Podal žiadosť o náhradu k jednomu úradu. Nerobili so mnou žiadne okolky, dal som aj na kolky. Zložil som im, ako kážu zákony, dávku za úkony. A upovedomili ma už za rok, že nemám ten nárok. Ja som optimista, viem to, to zaista, že ten svet zle nevyzerá, keď človek na ne nepozerá. Ja som optimista, je to pravda istá, že sa tomu dobre vodí, kto sa nenarodí. Dámy a páni, teraz nadišiel čas, kedy by som vám rád predstavil našu kapelu. Na bicie hrá Igor Váverčák z Kežmarku. Bas gitara Matúš Ondruš Levoča. Naša fantastická gitárka Miško Stupak z Piska Belá. Piano a akordeón Matúš Lizák Lendák. Na husle a vokál dnes hral Dominik Václav Detva. A líder kapely Vašek Matejovský a kapela Soare. Ďakujeme. Ja som optimista, viem to, to zaista, že ten svet zle nevyzerá, keď človek na ne nepozerá. Ja som optimista, je to pravda istá, že sa tomu dobre vodí, kto sa nenarodí. Ďakujeme.